Priatelia moji zlatí, dneska tu máme takýto nádherný tanierik. Rybajček, slaninka, avokádová, pastička. Spicy. Omeletka plnená syríkom, pozri, ja to natiahne. Až to sa nenatiahlo. Kvalitné A2 mliečko z Madonan Farm Park alebo z predajne z Bratislavy, Madonan v Bratislave. A ako dezert výborný mangový jogurtík. Milujem. Netreba sa toho báť. Poctivá. Strava, drina, robota, konzistencia a všetky tieto sladké omáčky sú pravdivé. Čo to mám povedať? Obohraté platne, ale je to tak. Ideme, priateľa. Nikto a nič nás nezastaví. Pekný deň.